Meli, dneska máme test z geografie, musíme si na to... Čo je? Daj si to ten. Musíme na dneska byť na test. Ale ne, to je jedno, ne, to je ukradnuté. Učte sa, dneska píšeme z geografie. Tak, deti, dneska si napíšeme tú písomku z geografie. Sadnite si. Ideme skupiny od okna A, od dverí B. Jura, no? Si naučen? Učil som sa. Dominik, môže si sadnúť. A prebudí Dominika z toho jeho výberca. Dominik, učiteľ to začal sa. Áno. Tak, to fakt, že teraz pečka. Máte 10 minút. No Dominik má 5, takže ma nepočíta. Nech sa páči, môžete začať. Ľudské, prečo nepíšeš? Nechce s nami. Dobre, ja už to mám poďme všetko, ja už to mám. Dobre. Pozrieme sa. Máš jedno, máš 38 bolo. Ty. Len 19 bodov máš tvorku. Dominik, mám sa učiť, som ti hovoril, nech sa učiť. Ale niečo je ukradnuté. Ale tak mám povedať, mám... Bez ich vzdelávania sa nikam nedostaneš a budeš zbiesť. Ten brat je zviera, tam dá sa učiť. Nie, to je ukradnuté. Ďakujem, pani učiteľka. Chci nám učiť, pani učiteľka. Ďakujem. Aspoň niekto tu je na mňa milý. Dominik. Dominik. Ale tak, toto nemôžeš takto písať. Zabavuje sa. Teraz si otvorte zošitky a píšte si poznámky. Ľudská vám požiča učebnicu a vytvorte si poznámky. Ja zatiaľ sa pozriem nejaké videjka. No, ale mám sa aspoň hodinu na učenie. Tak to aspoň skúsime. Koľko rokov vládol Alexander Veľký? 99? Toľko sa ani nedožil. Sadni si na minusku za všetky tie výhovorky. Prepočte, ale to bola pravda, nie výhovorky. Ale
Počkaj, vlastne, ale ja som si teraz spomenul, že ja som ťa videl včera v novom nákupnom centre. To kvôli tomu, že sme tam išli kúpiť venie za pohľad. Ale oni tam nepredávajú vence, to iba na dušičky a také. Áno, ale my si to vždycky doma rýchlo upravujeme a robíme z toho také vence na pohľad. No, tak dobre. Dobrý deň, nebežiaci. Sadnite si. Dnes napíšeme našu slovenú písanku. Môžem začať? Dominik. Ja už tam povedem o to. Dominik. Čo to tam? Daj mi to. Dominik. Daj. A ja som, že známka je zjistý. Peč. Tak, všetci dneska umieli dať slovať testy. Teoretku dneska si vypracovala iba polku, jednotka s väzničkou, pán poček a pečka. Čo je na? Tak. Asi dobrá, že môžem pozbierať. Dobre. Takže, už mi je ťko je zhodený. Áno. Máš ide sa chýba. Dovidenia, pani čurka. Dúfam, že ste sa učili. Trošku. Musíte si sa učiť. Dneska si preberieme hod Sandra Galke. Ahoj, ďakujem. Vám si lepí? A to si tým môžem okamžite dole. Napíšte si nadpis Alexandra Galke. Aj kokatého bude ešte oka. Ja som sa odpovedal. Čo sa odpovedal? To ti je posluchátko? Ani náhodou. Píšte si. Vodáška. A jeho otec. Nie. Ty. Ty. Ale máko dosť. Michaj, dobre, že zaujme. Deň, milí žiaci. Toto je náš nový žiak. Čau. Poprosím. Pani Ježišu. Tak, ja som doma nečo. Toto je náš nový spolček, Dominik. Sedím si do nejakej vlny. Oj, Dominik. Nešila. Ja som Juraj, ktorý si to. Tak všetci, dneska si napíšeme test.
No, asi som sa zabila kľúče vo dvera. Tak si otvorte zošity a načneme si nové učivo. Tento si napíšeme najbližšie. A viem, čo to máte tiež telefón? Najde si ho vyjadiť. Ideme domov, takže... Nech vás počíme, skáva, napíšte to.